Essi do frasa. Neruším? Ne, ne, vôbec. Nechcem byť dotieravá. Ale prosím ťa, veď, ako môže niekto ako ty byť dotieravý? Pozri sa na seba, to by si musela vyzerať ako hrdlička. Nepáči sa mi, keď ti riešite môj vzhľad. Keby ste radšej riešili moje schopnosti. Schopnosti? Toľko snahy. Kedy budeš žiť? A ty? Ja predsa žijem. Aha. Tým, že snívaš o zadanej žene. O akej zadanej žene? Haló. Odkedy tu padlo slovo Agáta, tak si ako keby ťa niekto ovalil po hlave. To sa ti zdá. Nezdá. Prečo sa tak týraš? Ja seba? Veď odkedy si tu nerobím nič, iné len ťa urážam. Už som ti otrepal o hlavu, že si chladná, frigidná. Áno, ale to je všetko preto, lebo sa stalo niečo, čo veľmi ľutuješ. A trápi ťa to. A ja som sa dnešným dňom dovtípila, že je to Agáta. Prečo stále melieš o Agáte? Agáta je minulosť. Ale evidentne ešte neprebolela. Prepáč, Gréta, nič o mne nevieš.